zabezpečili a tak ďalej. Takže ja by som túto príležitosť využil aj na to, aby som poďakoval toho, ako ma zaujíma. Dobrá, ďakujem vám veľmi pekne. Práve krásny deň. Všetkých 15 ročníkov do teraz bolo super, čo sa týka počasia. A verím, že dneska to bude to isté. Takže vám práve krásne zážitky a príjemnú atmosféru. Ďakujem. Takže ďakujem za váš potlesk, dámy a páni, toľko to dezidentúránku železničnej spoločnosti Slovensko. Tentokrát poprosím o slovo pani Lenku Vargoj-Jurukovú z Košice, Regionu Turizmus. Príjemný dobrý deň vám všetkým, ja vás pozdravujem na organizácie Košice Region Turizmus, ktorá má na starosti cestovný ruch kraj, ale aj v mene programu Terra Incognita, ktorý je programom Košického samosprávneho kraja. Týmto vám podozdravám pozdrav pána predseda Zdenka Trbulu. Ako iste mnohí už viete, toto podujatie sa stalo jednou z desiatich podujatí programu Terra Incognita, ktoré predstavujú určitú výkladnú skriňu najlepších podujatí, ktoré región ponúka. A my to robíme pre radosť vás všetkých. A nedalo by sa to robiť, keby sme nemali za sebou takých silných partnerov, ako je Železničná spoločnosť Slovensko, mesto Košice. A veríme, že aj nová spolupráca v rámci kraja, pretože sme tiež krajskou raritou. Všetkých vás pozývam na cestovanie vlakmi, či už veľkými, malými, ale hlavne, aby sme mali krásne dni a radosť z takéhoto zážitku a cestovania. Takže ešte raz, nech to pána tlačí. Wow, takže myslím, že tá pára sa tam tej zvukovej zvuky jednoznačne objavila. Takže ja si myslím, že vzácný postup. To, čo ste momentálne počuli, podaním Lichového orchestra Mladých mesta Košice na slávnostnom otvorí bol pochod Košickej detskej železnice, alebo pochod Prionierskej železnice. Pred novou sezónou v Červalskom údolí priamo na našej ruštoparáde alebo točňoparáde pre rok 2016. Samozrejme tento deň, a samozrejme aj slávnostný štart. Ideme sa tentokrát pozrieť na našu točňu, kde samozrejme máme pred sebou ďalšieho fešáka alebo ďalšiu mašinku. Takže na točni máme
historickú párnu lokomotívu 213.901. Párny Rušen s týmto označením jeden z mála strojov vôbec, ktoré nezískali žiadnu z týchto výkonných trojčitých historických vozidiel. Čo je zaujímavé, v súčasnosti je majetkom Múzejno-dokumentačného centra železníc Slovenskej republiky a prevádzkuje ho klub železničných historických vozidiel Poprad. Jeho členovia Rušeň komplexne zrekonštruovali v roku 2008 a dnes je naozaj frekventované, využívané v rámci nostalgických jazd na Slovensku, ale aj v zahraničí. Zaužívané meno Papagaj dostal pre významné, výrazné, moderné sfarbenie, ktoré samozrejme zaujme hneď na prvý pohľad. No a čo je zaujímavé, táto prezývka sa dokonca ujala aj vďaka názvu reportáže filmového týždenníka začiatkom 50. rokov minulého storočia. Toľko to klub železničných historických vozidiel Poprad.